Milí priatelia, ďakujem za tisíce vašich správ a komentárov. Z toho, ako som argumentačne vyprašil vondru, je krásny výral. Ale mňa osobne ďaleko viac vydesilo, ako včera reagovala Miriam Lexman, skutočná predsednička KDH, ktorá nedokázala ani jedným slovom odsúdiť americkú agresiu a dokonca ani americkú vraždu 165 malých dievčat. Prepáčte, ale toto je naozaj cez všetky čiary, aby politik, ktorý sa oháňa kresťanstvom, nedokázal vyjadriť ani elementárnu úctu k detskému životu. Žiaden súcit, žiadnu empatiu. Haló, zomreli nevinné deti. To vážne KDH nevie odsúdiť bombardovanie školy? Oni nemajú deti? Oni sa do toho nevedia vcítiť? Oni nemajú srdce? Nie tak dávno Lexmanovej manžel Majersky nedokázal odsúdiť genocidu v Gaze a zľahčoval na Markíze utrpenie detí v Palestíne. A teraz Lexman ešte cynickejšie reaguje na TA3. Čo je to pre Boha za rodinu? Čo je to za kresťanov? To myslia vážne? Ja týmto vyzývam kresťansko-demokratické hnutie, aby sa okamžite dištancovalo od svojej cynickej europoslankyne a bezodkladne odsúdilo americkú vraždu 165 malých dievčat. Celé Slovensko vie, že ste farizei, ale toto je príliš aj na farizejov, ako ste vy. Takúto bezohľadnosť, bezcitnosť a aroganciu jednoducho nemožno tolerovať. Vy si už slovo kresťanstvo nikdy neberte do úst.